Ak ste sa niekedy smiali Anišovi Gijemu, že to je Emisový král, tak v tomto turnaji Tata Steel Open, Tata Steel Masters 2024 v štvrtom kole opäť potvrdzuje, že toto sú iba fámy a vie doslova, ako aj Magnus Carlsen v koncovke, vytlačiť vodu z kameňa. Pozrieme sa na to, ako sa dostal do koncovky s opačnými strelcami, s rôznofarebnými strelcami a túto partiu proti indickému super veľmajstrovi Gukešovi dokázal vyhrať. Ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto kanálu, samozrejme like a do komentáru mi kľudne napíšte, či vás tu zaujala nejaká kombinácia alebo prípadne partiu, ktorú by ste si chceli pozrieť. Takže máme tu otvorenie GTI jazdec F6 SG5, strelec E7, strelec G2, Ošada, zatiaľ akože úplná klasička, nič takého dramatického sa nedieje, same výmeny. Ten Aniš to hraje tak veľmi ako keby pohodovo, že nič sa nedieje, dáma D7, OK, jazdec A4, dáma C7, B4, výmena. Teraz išlo veža na D8, s takou ako keby ideou, pozrieme sa na to, veža krát na D3 a teraz nastali opäť hromadné výmeny, výmena a prichádza taký akože, počítaš tomu dá, že brilliant move, že strelec krát C6, že pozor, že BM pešiaka, lebo v podstate ono to vyzeralo v tejto chvíli, že čierny má o pešiaka viacej vlastne po tých všetkých výmenách, ale samozrejme Aniš to videl až o ten jeden ťah ďalej a zobral na tom C6 a pointa je veľmi jednoduchá, že ak by to zobrala dáma, tak ide proste jednoducho mat na 8. rade, král dostáva mat, nemôže utiec cez H7, to znamená bielý iba ako keby vyrovnáva materiál, napadol väžu, takže je to s tempom, väža ustupuje na H7. No a dostávame sa do koncovky, ktorá je v podstate úplne vyrovnaná. Je tu väža dáma a sú tu rôznofarební strelci a dokonca teda aj pešiaková štruktúra na obidvoch stranách je absolútne symetrická. V tejto chvíli by asi väčšina z nás očakávala, že podpíšu partia a partia končí remízou, ale pozrite sa na to, že Aniš Giri tento teda vidí úplne inak a objavil totižto slabinu tej čiernej pozícii a hneď teda, aby sme to zbytočne nejak okolo toho nechodili, zahral SD5 a slabina sa nachádza presne na F7. Okolo tejto slabiny sa teraz bude točiť najbližších asi 20 ťahov. Pozrite sa, ako nepríjemne zosiluje stále na to tlak. Prišlo H4. Toto je inak taká veľmi typová ako keby štruktúra do koncoviek, do vežových koncoviek, takže dávam do pozornosti. No ale poďme ďalej, on teda samozrejme zase chce takúto nejakú štruktúru postaviť. Ale prúser je v tom ten, že ten strelec na D5 je extrémne aktívny, je v centre. Môžeme zase niečo hovoriť o aktivite figur. Má podchyteného vlastne toho pešiaka na F7. No a ten čierny má síce strelca na F6, ale vlastne nijak sa nevie do ničoho nejakým spôsobom zakusnúť. Dokonca aj keby sa dostal na túto dlhú diagonálu A7, G1, tak v podstate tí pešiaci mu blokujú v akejkoľvek aktivite. No, prišlo väža na B5, väža na D7, dáma B3. Opäť taká akože pekná vec. Keďže má čiernopoľného strelca, tak snaží sa ten biely dávať všetky figury vlastne na biele polia, aby ho nemohol s nejakým tempom napadnúť. No a všimajte si to, ako ohrozuje vlastne stále ten bod F7. Že keby tá väža, ja neviem, teraz uhla, vymyslím si na D6, alebo čo, sa zblázni, tak hneď ide šach. Hej, že bere pešiak a môže ešte ďalšieho na H5. OK, prišlo dáma na E7, strelec na C6. OK, sú tu nejaké akože možnosti, ale bavme sa o tom, že sú to také počítačové. Aj keď možno dáma na B1 vyzerá tak akože atraktívne, pretože hrozí vlastne šach na B8 a zase je tu tá nepríjemno, že vlastne dáma B je to únikové pole tomu kráľovi, ale dobre, strelec C6, už je akože dáma B1 Aniš zvažoval, veža D6, teraz prichádza ten spomínaný šach, veža na D8, nemení, on vlastne sa ako keby iba potreboval tej veži, toto je dôležité, on sa potreboval ako keby tej veži vlastne zbaviť z toho, z tej 7. rady. Takže dáva šach, uhol a teraz veža na B7 a pozrite sa na to. Vytvára stále ten brutálny tlak a vlastne po SD5 ešte to zosíli na tretíkrát. Dáma na E6, no a v tejto chvíli teda on
Eto išiel na také, že nazvime to, že škaredé pole a vlastne teraz pôjde do výmeny dám a tuto vznikne taký dvojpešiak, lebo inak v podstate nemal inú možnosť, ako brániť pole D5, kde vlastne sa chcel dostať ten strelec. Že keby zahral, ja neviem, dáma na F8 napríklad, no tak ide jednoduché, možno aj kľudne CD5, alebo možno aj E4, ale možno asi hneď CD5 a vlastne to pole F7 je úplne hotové. Takže tamto vezmeme kľudne asi aj vežou, že to budú nejaké oťažné šachy. To je hneď minus 3, to je úplne koniec. Takže dáma na E6, on teda mení dámy a teraz akože máme tu, že veľké zjednodušenie, lebo dámy zmizli zo šachovince, máme rôznofarebných strelcov, rovnaký počet pešiakov, nemáme žiadneho nejakého takého, že utekáča. A napriek tomu, ten biely, ako to technicky perfektne zvládne, sledujte to. Strelec na E4, G5, snaží sa teda ešte tak, že bieleho zámysel je povymieňať čo najviac pešiakov. Ak sa povymieňajú pešiaci, tak potom už je to akože v pohode. Ale biely tu má veľkú výhodu a to je beža na 7. rade, to znamená nepúšťa toho kráľa. Ďalšiu veľkú výhodu má pešiaka na E6 a pešiaka na H5, ktorí sú na čiernych poliach. Nie sú vlastne ničím krytí alebo veľmi ťažko sa budú kryť a ľahko sa stávajú naopak terčom toho bielopolného strelca. A naopak ten biely má ako keby veľmi úplne safe alebo bezpečí toho kráľa na G1. To znamená, čierny má veľa slabín, veľmi ťažko sa mu budú koordinovať figury, no a ten biely to využije ale že doslova na maximum. SH7 šach, kráľ na H8, ešte teda, že prečo ide dobrovoľne do rohu, ak by išiel na F8, tak ide jednoduché SG6 s rozbou, že chcem vyhodiť pešiaka na H5, alebo dať vežu na F7 a zobrať strelca, takýto dvojúde, takže preto na H8 úplne do rohu, výmena, strelec na G6, teraz napadol toho pešiaka, čierny sa konečne aktivizuje, veža D1 šach, kráľ G2, veža na D2, no a tu možno mal skúsiť niečo také, že po kráľ F1 mal skúsiť ako keby ho šachovať. Možno by tá partia skončila aj remízou, ale z nejakého dôvodu ten čierny možno bol iba nejak akože dlhšie zamyslený. On zahral H4 a neuvedomil si vlastne takú úplne triviálnu kombináciu, že on teda asi počítal s tým, že vymení, a proste tuto on teraz musí riešiť niečo na F7 asi takýmto spôsobom. Ale to je úplne milná predstava, lebo on keď to vezme, tak prichádza jednoduché veža H7 šach a my jednoducho získame strelca a partiu ľahko vyhráme. Toto podľa mňa on prehliadol, inak si to neviem vysvetliť, takže jednoducho zobral na H4, teraz ten strelec musí ustúpiť, no a zrazu sa dostávame do situácie, kedy má už biely o jedného pešiaka viacej, ten pešiak je navyše voľný a stále tu je ešte tá slabina na E6, to znamená vie ako keby ten biely potenciálne získať ďalšieho pešiaka a už tu budú teda proti jednému a to už bude pre toho čierneho veľmi ťažké. Hlavne teda nezabúdajte, že vlastne jeho kráľ je tu úplne uväznený vlastne na kraji šachovnice alebo doslova v rohu šachovnice. Prišlo veža na F7, stále to nejde brať pri vidličku na H7, čo sme spomínali, SG7, H5, teda pokryl si aj toho strelca, veža na D8, veža E7, vidíme napadnutého pešiaka, ťažko asi kryť, on ho napadol, zobral teda pešiaka, už má troch proti jednému, no a teraz už asi si bol aj ten Aniš ako keby istý, že toto už musí vyhrať a už teda iba ako keby nájsť ten kľúč k tomu, že možno ešte rozmeniť toho pešiaka na E5 a posunúť sa s nimi dopredu a nejakým spôsobom si postaviť dámu. SF5, kráľ G7, kráľ G2, už zapája aj kráľa, SG4, pokiaľ toho pešiaka, kráľ G3, veža F7, veža B6, F8, B7, to znamená, aby odtiaľ to mohol takto nejak prípadne ešte zaútočiť na toho kráľa. Kráľ H6, veža A7, strelec G7, SF3, veža na F5, veža B7, veža F8. Oni tu teda hľadali nejaký ten plán.
toto je veľmi ako keby pekné, z LS na E4 teraz nejde zobrať pešiak na H5, lebo by visel, z LS na G7, takže veža na F6, veža D7, veža F8, akože ten čierny vlastne iba prešlapuje na mieste, čaká, že čo sa bude diať, prišlo veža A7, veža F6, OK, a tu už Aniš teda našiel ten vyhrávajúci plán, veža na A2 a veža na F8. Tu je dobré si povedať, že čo by sa stalo, ak by teraz toho pešiaka zobral, lebo už ten strelec vlastne nevisí. Ak by zobral toho pešiaka, no tak ide F4 a teraz pozor, hrozí totiž to mat. Vymení, stále hrozí mat. No a jediná asi nejaká taká záchrana, ako tomu matu zabrániť, je veža na G6 šach. A to vlastne by prišiel takto o kvalitu. No a túto koncovku by ten biely ľahko vyhral, pretože má pešiaka, má väžu a čiernemu zostal iba strelec. Takže preto toho pešiaka nemohol zobrať, kráľ na G4, väža F6, SF5, väža B6, väža A7, väža C6, kráľ F3, väža C4, SD3, väža na C6, kráľ E4, väža F6, F3, strelec H8. Pozrite sa, aké sú tie čierne figúry, že brutálne pasívne, SC4, veža na B6 a bieli pomaličky postupuje dopredu SF7, SG7, SG6, takže tak sa ako keby preskúpil. Inak dosť nepríjemná situácia, on síce teraz dáva šach, ale vlastne ten kráľ opäť sa dostáva do nejakej takej zvláštnej matovej siete, to nazvem, že ak by ustúpil so strelcom, tak vlastne tuto hrozia nejaké prípadné pomaly také, že polomaty. Kráľ na F5, veža na B3, veža A6, hrozí teda nejaký oťažný šach, že keď uhnem, tak mám šach. Veža na B8, SF7, šach, ustúpil, kráľ G5, teda dostal sa konečne na to vytúžené pole. Na H6 nejdu nejaké šachy, lebo to všetko vezmem vlastne vežou. SF8, strelec G6, šach, už vlastne nemôže ísť na to H6. No a teraz vlastne sa podarilo tomu Anišovi trpezlivou hrou zatlačiť všetky čierne figúry na základnú alebo na 8 radu. Prišlo veža na E6 a v tejto chvíli sa už ten čierny vzdal, pretože ešte teda mohlo nasledovať veža E6, nejaké SB4 napríklad, vezme pešiaka, už má teda tých troch a toto už je naozaj hotové a po veža A8 môže ešte nejaké veža A5 dojsť, strelec na F5 a tu ten čierny kráľ buď dostane mat, alebo si jednoducho ten biely postaví veľmi rýchlo dámu. Neuveriteľná partia v podaní toho Aniša, že takúto koncovku, pozrime sa na to, tu si to akože veľmi rýchlo preklikneme, áno, SC6, tu to vlastne nastalo, v tejto chvíli akože identifikoval takú jemnú tehličku, ktorá bola taká vyvyklaná v celej tej stavbe toho čierneho a toľko do nej búšil, až sa mu to podarilo preraziť, rozbil mu tých pešiakov a napriek tomu, že to bola koncovka rôznofarebných strelcov, kde aj tí vlastne pešiaci boli v úplnej rovnováhe, tak povedal by som, že s prehľadom vyhral takúto partiu s hráčom 2700+, s Gukešom z Indie. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu a vidíme sa pri štvrtej partii z štvrtého kola Tata Steel Chess 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.